Toto je skener Wi-Fi siete. V pravidelných intervaloch skenuje všetky siete v okolí a výsledok zobrazuje na displeji Nokia 5110. Na pripojenie do Wi-Fi siete využíva mikrokontroler MKR1000. Na breadboarde sa nachádza MKR1000, ktorý je prepojený pomocou niekoľkých vodičov s displejom. Pretože všetky moduly používajú 3,3 V, je ich vzájomné zapojenie jednoduché. Na skenovanie Wi-Fi sa používa knižnica Wi-Fi 101 a na zobrazenie informácií knižnica Adafruit PCD8544. Minimálne verzie knižníc sú uvedené v programe. Na starších verziách nemusí program fungovať. Program zobrazí novú sieť každé 2 sekundy. Tu je názov siete. Posledné dva znaky siete sú schválne zmenené. Presný názov siete môžete získať malou zmenou v programe. Zobrazuje sa ešte sila signálu a použité šifrovanie. Zobrazené siete sa priebežne menia podľa toho, aké Wi-Fi uzly sú vo vašom okolí. Môžem napríklad zapnúť Wi-Fi v mobilnom telefóne a po chvíli ho uvidíme v zozname. Toto je Wi-Fi z môjho mobilu. Alebo Wi-Fi z akčnej kamery. Toto je Xiaomi, ktorá sa dá ovládať cez Wi-Fi. Toto je Wi-Fi z mojej kamery. Pokiaľ si ku MKR1000 pripojíte batériu, môžete s ňou vyraziť von a hrať sa na špiona. Thank you.